Odhalenie tajomstva veterných turbín, giganti, ktorí krotia vietor. Stovky metrov vysoké monštrá, ktoré menia obyčajný vzduch na energiu pre naše domovy. Ako je to vôbec možné? Dnes sa spoločne ponoríme do útrob týchto majestátnych stavieb, ktoré sa stali symbolom zelenej budúcnosti. Detailne si rozoberieme, z čoho sa veterná turbína skladá, ako každý jej diel prispieva k výrobe elektriny a ktorá krajina si podmanila vietor najviac, čím sa stala svetovým lídrom vo veterných technológiách. Pripravte sa na technicky presnú, no zároveň prekvapivo jednoduchú prechádzku svetom veterných elektrární, ktorá vám otvorí oči. Veterná turbína nie je len jednoduchá vrtuľa, je to komplexný inžinierský zázrak, ktorého srdce bije vo výške desiatok, niekedy až stoviek metrov nad zemou. Začnime pri jej základných pilieroch. Každá turbína stojí na masívnom betónovom základe, ktorý ju drží pevne zakotvenú v zemi a odoláva obrovským silám vetra. Na ňom sa týči väža, ktorá je často vyrobená z ocele a dosahuje závratné výšky, niekedy až 160 metrov. Prečo taká výška? Pretože čím vyššie je turbína, tým silnejší a stabilnejší vietor dokáže zachytiť a teda vyrobiť viac elektriny. Na vrchole veže, v akomsi dome, ktorý voláme gondola alebo nacela, sa skrýva skutočné jadro celého systému. Predstavte si to ako mozog a srdce turbíny v jednom. V gondole nájdeme prevodovku, ktorá je kľúčová. Lopatky rotora sa točia pomerne pomaly, len asi 10 až 20 otáčok za minútu, aby nedochádzalo k nadmernému hluku a namáhaniu. Prevodovka však tento pomalý pohyb premení na rýchle otáčky, často až 1500 za minútu, ktoré sú potrebné pre optimálnu činnosť generátora. A generátor? To je ten magický stroj, ktorý premení mechanickú energiu rotačného pohybu na elektrickú energiu, ktorú potom posielame do rozvodnej siete. Vedľa generátora je aj anemometer, ktorý meria rýchlosť vetra, a veterná smerovka, ktorá určuje jeho smer. Tieto dáta sú kľúčové pre riadiaci systém, ktorý neustále optimalizuje polohu turbíny. Ale postaviť takúto obrovskú konštrukciu a prinútiť ju spoľahlivo fungovať za každých podmienok, to nie je len tak. Jednou z najväčších víziev je nestálosť vetra. Vietor predsa nefúka rovnako silno ani rovnakým smerom po celý čas. Inžinieri museli vymyslieť spôsob, ako z tejto premenlivej sily vyťažiť maximum. Tu prichádza do hry sofistikovaný riadiaci systém. Pomocou senzorov neustále vyhodnocuje rýchlosť a smer vetra. Ak sa smer vetra zmení, celá gondola sa otočí okolo svojej osy, aby boli lopatky vždy natočené proti vetru. To sa nazýva natáčanie turbíny. Okrem toho sa dokážu meniť aj uhly samotných lopatiek voči vetru, čo sa nazýva natáčanie listov. Ak je vietor príliš slabý, lopatky sa nastavia tak, aby zachytili čo najviac energie. Ak je vietor naopak príliš silný, aby nepoškodil turbínu, lopatky sa natočia tak, aby sa minimalizoval odpor a dokonca sa turbína môže úplne zastaviť. Všetko prebieha automaticky, s cieľom maximalizovať produkciu energie a zároveň chrániť zariadenie. A ktorá krajina je v tejto hre na špici? Ktorá si podmanila silu vetra a stala sa svetovým lídrom v počte inštalovaných veterných turbín? Odpoveď je pre mnohých prekvapujúca, no zároveň logická, vzhľadom na jej ekonomický a priemyselný rozmach. Je to Čína. Áno, práve Čína, ktorá je často kritizovaná za svoju závislosť na uhlí, masívne investuje do veternej energie. V roku 2025 má Čína ďaleko najväčšiu inštalovanú kapacitu veternej energie na svete, s gigantickými veternými parkmi, ktoré pokrývajú rozsiahle územia a produkujú obrovské množstvá čistej elektriny. Ich snaha o zníženie znečistenia a energetickú nezávislosť ju katapultovala na prvé miesto v globálnom rebríčku. Veterné turbíny sú viac než len futuristické stroje, sú svedectvom ľudskej vynaliezavosti a našej schopnosti využívať prírodné živly pre udržateľnú budúcnosť. Od základov po špičky lopatiek, každý komponent je výsledkom 10 ročí vývoja, ktorý nám prináša čistú energiu priamo z oblohy.
Pre viac fascinujúcich pohľadov na technológie zajtrajška, pozrite si naše ďalšie video.